Sobášny palác v Bytči ožil hudbou, historickým šermom, divadlom i hrami. Počas hradného dňa zaplnilo nádvorie paláca množstvo účinkujúcich a návštevníkov. S hradným dňom odštartovala svoju cestu aj putovná výstava fotografií venovaná hradom a zámkom, nachádzajúcim sa na území prihraničných regiónov Žilinského a Zlínského kraja. Podujatie podporila Európska únia v rámci projektu Odklínanie hradov a zámkov, na ktorom sa podieľa Žilinská župa spolu s českým partnerom. Hradný deň je tak jednou z mnohých aktivít projektu, ktorý prispieva k zvýšeniu povedomia o zachovaných starobilých krásach oboch regiónov. Ja tu mám známych z Varšavy teraz a išiel som im ukázať zámok. Myslím, že je to veľmi pekné a takisto aj im sa to páči veľmi. Tak sme zo Žiliny a určite sa nám to páči, akurátne skôr sme dnes prišli sa pozrieť na zámok a do muzea. Teraz sme prišli, takže sa poobzeráme a uvidíme, ale hádam, hej, je to pekné, určite je to zaujímavé tu veľmi. Tak my sme si prišli pozrieť aj palác a prišli sme si pozrieť aj tú históriu, čo vyprávajú o tom. Veľmi dobre sa nám to tu páči, pekne je to usporiadané. V tradícii hradného dňa plánuje Žilinský samosprávny kraj pokračovať aj v ďalších rokoch.